Potom za ten odišiel a prišiel do Korintu. Tam našiel žida menom Akvilu, rodom Ponťana, ktorý nedávno prišiel z Itálie, jeho manželku Priscilu, lebo Klaudius nariadil, že všetci židia musia opustiť Rím. Pripojil sa k ním a pretože mal to isté remeslo, zostal u nich a pracoval, boli výrobcami stanov. Každú sobotu hovoril v synagóge a presviečal Židov i Grékov. Keď prišli z Macedónska Sílas a Timotej, Pavol sa celkom venoval slovu a dosvedčoval Židom, že Ježiš je Mesiáš. Ale keď mu protirečili a rúhali sa, Otriasol si odev a povedal im: Vaša krv na vašu hlavu, ja som čistý. Odteraz pôjdem k pohanom. Odišiel odtiaľ a vošiel do domu istého človeka, čo si ctil Boha, menom Týta Justa. Jeho dom bol spojený so synagógou. A predstavený synagógy, Krispus, uveril pánovi s celým svojim domom. Aj mnohí Korinťania, ktorí počúvali, uverili a dali sa pokrstiť. Pán povedal v noci vo videní Pavlovi: Neboj sa, len hovor a nemlč, veď som s tebou ja a nik nesiahne na teba. Aby ti ublížil, lebo mám v tomto meste mnoho ľudu. Zostal tam teda rok a 6 mesiacov a učil u nich Božie Slovo. Keď bol v Achajsku prokonzulom Galio, Židia svorne povstali proti Pavlovi, priviedli ho pred súdnu stolicu a hovorili: Tento navádza ľudí aby protizákonne uctievali Boha. Ale keď sa Pavol chystal otvoriť ústa, povedal Galio Židom, Židia, keby šlo o nejakú krivdu alebo o podlý zločin, vypočul by som vás, ako sa patrí. Ale keď sú to spory o slovo, o mená a o váš zákon, to je vaša vec. Ja v takýchto veciach nechcem byť sudcom. A odohnal ich od súdnej stolice. Tu všetci chytili predstaveného synagógy Sostena a pred súdnou stolicou ho zbili. A Galio sa o to vôbec nestaral. Pavol tam zostal ešte veľa dní. Potom sa s bratmi rozlúčil a odplavil sa do Sýrie a s ním aj priscila a akvila. V Kenchreách si dal ostrihať hlavu, lebo mal slup. Keď prišli do Efezu, tam ich nechal. Sám vošiel do synagógy a hovoril so Židmi. A keď ho prosili, aby zostal dlhší čas, neprivolil – ale pri rozlúčke povedal, znova sa k vám vrátim, ak to bude chcieť Boh. A odplavil sa z Efezu. Keď prišiel do Cézareji, vystúpil, pozdravil církev a odišiel do Antiochie. Nejaký čas tam pobudol a šiel ďalej. Postupne prechádzal galackým krajom a frígiou a pozbudzoval všetkých učeníkov. Do Efezu prišiel istý žít menom Apolo, rodom Aleksandríčan, muž výrečný a zbehlý v písmach. Bol poučený o pánovej ceste a so zápalom ducha hovoril a správne učil o Ježišovi, hoci poznal iba Jánov krst. Začal teda smelo vystupovať v synagóge. Keď ho počuli Priscila a Akvila, vzali ho k sebe a dôkladnejšie mu vysvetlili Božiu cestu. A keď chcel odísť do Achajska, bratia ho pozbudzovali a napísali učeníkom, aby ho prijali. Keď ta prišiel, veľmi pomohol tým, čo z milosti uverili lebo rázne usviečal Židov a verejne dokazoval s písiem, že Ježiš je Mesiáš.